Prípad vraždy Ľudmily Cervanovej opäť ožíva. Nitrania, ktorí podľa súdov mladú medičku uniesli, hromadne znásilnili a utopili, sa snažia o obnovu konania. Krajskému súdu predložili dôkazy, ktorými chcú dokázať svoju nevinu a údajnú manipuláciu vo vyšetrovaní. Môže ešte súd po takej dlhej dobe zvrátiť doterajšie právoplatné rozhodnutia? Stoja za vidinou úspechu moderné vedecké postupy a dajú sa vôbec spätne použiť? Dnes sa pozrieme na to, ako sa kauza počas dlhých rokov vyvíjala. Rozoberieme jej sporné momenty a budeme hľadať odpovede na to, aké sú šance odsúdených na nový proces. Študentku medicíny Ľudmilu Cervanovú uniesli 9. júla 1976 spred internátu Ľudovita Štúra v Bratislave. Chcela cestovať do Košíc za svojím priateľom. Asi o 10:30 vyšla z internátu aj s cestovnou taškou na neďalekú autobusovú zastávku. Z parkoviska spred internátu vyrazilo biele osobné auto, vtedy ešte s neznámou posádkou so zhasnutými svetlami. Keď prišlo k študentke, vyskočili z neho dvaja muži a dievčinu, napriek tomu, že sa bránila a volala o pomoc, vtiahli dovnútra. Celý ten prípad bratislavské študentstvo prežívalo veľmi intenzívne. Naozaj otriasol takým tým vtedajším pocitom toho všeobecného bezpečia. Telo mladej ženy objavil dôchodca v rieke Čierna voda v Kráľovej pri Senci. Ruky mala zvázané chuderka a bola horazná, prevrácená na tej kameni a zeleninu zakrtá. Ja som mal 5 rokov, ale to bolo nejaký krmešský most. Bolo to tu, akože to máte pravdu. Tu bola po celá deňata, tu bola vyplavená, nafúknutá, bola asi jasedný o vody. Ten prípad sa rozoberal aj v Českej republike. Napokon veľmi významne intervenoval vtedajší prezident a zasiahol Gustav Husák. Takže naozaj to bola kauza, ktorou žilo celé Československo. Po zásahu Gustáva Husáka sa vyšetrovania, ktoré dlho neprinieslo žiadne výsledky, ujal pražský kriminalista Eduard Pálka. Pod jeho vedením vypátrali 7 Nitranov. Pálkové vyšetrovanie zrekonštruoval novinár Martin Hanus, ktorý v archíve v Kaniciach objavil operatívny spis. Pôvodne si myslel, že v tomto prípade došlo k justičnému omylu. Teraz tvrdí, že sa mýlil. Ten prípad vôbec nebol zmanipulovaný. Oni potrebovali nanovo zrekonštruovať tú diskotéku večernú. Nanovo sa vrátili k tým prvým svedkom, sa dostali k menám ako Milan Andrášik, František Čermán, s ktorými sa začali rozprávať a nepôsobili na nich úplne dôveryhodne. Na konci toho vyšetrovania sa im podarilo to operatívneho najväčší objav, a to bol objav korunnej svedkyne Viery Zimákovej. Podľa obžaloby Nitrania Cervanovú uniesli do domu v bratislavskom Prievoze, kde ju znásilnili. Potom ju mali utopiť v jazierku v Kráľovej pri Senci a telo hodiť do rieky. My ju teda násilím vyzviekli a povalili na zem, kde sme ju znásilnili všetci. Ona sa vyhrážala, že nás udá. Svedkyňa Zimáková mala byť pritom. Z hlavnej cesty odbočili, no a mňa tam nechali v aute sedieť a že oni si to teda idú tam vybaviť s ňou. Zmenila výpoveď a povedala nie. Mňa k tomu donútili, to takto nebolo. A napriek tomu, že si odsedela asi 2,5 roka za tento jej postoj, kedy ona na súde chcela povedať, že nebude klamať, nenechá sa zmanipulovať, povie pravdu, tak napriek tomu sa tá žaloba nerozpadla. Jedna z tých výpovedí je na 4-hodinovej nahrávke. No a z toho výsluchu niekoľkohodinového úplne jasne vyplýva, že Eduard Pálka a jeho kolega sa nedopúšťali žiadnych manipulatívnych ani sadistických metód. Ja už vtedy som bol v takom stave, že čo chcete odo mňa počuť, ja vám to tam poviem. Nikdy som neprišiel do styku so slečnou Cervanovou. Počas pitvy nenašli na tele nebohej stopy po znásilnení. Telo bolo už v značnom štádiu rozkladu. Keď som sa o tom rozprával aj so súdnymi znalcami, aj lekármi, tak povedali, že to je celkom bežné. Keď je obeť paralizovaná pri tom znásilnení, teda sa aktívne nebráni, tak potom naozaj nemusí mať vôbec žiadne známky znásilnenia. Ten skutok sa mal začať diať na Varinskej ulici číslo 16, kde môj klient býval do mája 1976. On podľa výpovedí majiteľky toho bytu kľúče odovzdal.
Nikdy si nevšimla, že by do bytu prišli cudzí ľudia, že by tam bolo niečo poškodené, posunuté. Súd Nitranov v roku 1982 odsúdil a vymeral im tresty od 4 do 24 rokov. Po novembri 1989 Federatívny najvyšší súd rozsudky zrušil. V roku 2004 opäť rozhodol Krajský súd v Bratislave o vine Nitranov, čo potvrdil aj Najvyšší súd. Dnes sú odsúdení už na slobode. Roman Brázda medzičasom zomrel. Odsúdení neúspeli ani na Európskom súde pre ľudské práva. Dnes sa domáhajú obnovy konania na základe nových dôkazov, ktoré sa našli v archíve v Kaniciach. Podstatou obnovy konania je teda zistenie, či existujú dôkazy, ktoré boli súdu skôr neznáme, sú spôsobile vyvolať zmenu rozhodnutia súdu. Tými prvými dôkazmi je samotné miesto nálezu mŕtvoly. Tá osoba bola zavraždená na tom mieste, kde sa našla. Tam nebola manipulácia s telom tak, ako sa to uvádza v skutkovej vete. Oni o tých vzorkách vody a nejakých nezrovnalostiach hovorili už aj na predošlých súdnych pojednávaniach. Súdy nikdy túto ich argumentáciu neuznali. Odsúdení chcú pred súdom otvárať aj výpovede sestier Kohenových z Francúzska, ktoré poskytli Milanovi Andrášikovi a Františkovi Čermanovi na osudnú noc alibi. Sestre Kohenové boli vypočuté na Krajskom súde v Bratislave v tom roku 2003. Museli spochybniť samotnú existenciu účasti môjho klienta v byte na Varinskej 16 toho 9.7. A to bol tiež jeden z tých dôkazov, kde sa vychádzalo pri vyslovení viny z predpokladov. Ja sa čudujem, že sa k tomu opakovane vracajú, lebo toto je úplne vyvrátená konštrukcia. Pozostali po Ľudmily Cervanovej pravdepodobne už nežijú, ale žijú príbuzní, deti, súrodenci všetkých odsúdených. Takže tá otázka očistenia mena, či už sú odsúdení tí praví alebo nie, tak snaha o to očistenie mena ich určite bude sprevádzať do smrti. Počuli sme smutné, silné slová na závere reportáže. Dá sa povedať, že v rovnakom duchu sme tu aj my dnes večer nastavení. Ja vítam mojich dnešných hostí, ktorými sú advokát Juraj Bizoň. Dobrý večer. Dobrý večer. A doktor Julius Šáraj. Dobrý večer. Dobrý večer. Na úvod začnem otázkou na oboch. Verejnosť už teraz zrejme zaregistrovala, že odsúdení žiadajú obnovu konania. Ako si myslíte, že taký bežný človek, ľudia, ktorí 10 ročia už v tomto konkrétnom prípade niekde periférne vnímajú, že k tejto tragédii došlo a že opätovne by sa o nej malo začať rozprávať a bol možno teda opäť otvorený ten súdny proces, ako to na ľudí môže pôsobiť? Vychádzame z našej ústavy, že je základné ústavné právo podávať sťažnosti, návrhy podania na súd. Čiže keď podali návrh na obnovu, povedal by som, že len realizujú svoje práva. Druhá vec je, že aký je to návrh. Aby som to dal do právneho rámca, tak vtedy môže byť úspešný návrh na obnovu, ak sa objavia nové skutočnosti alebo dôkazy, ktoré sami o sebe alebo v spojitosti s doterajšími dôkazmi, ktoré sú v spise, prinesú priaznivejšie rozhodnutie vo veci. A to rozhodnutie, čo sa týka viny, čiže vinný, nevinný, alebo čo sa týka trestu, výrazne iný trest. V tomto prípade sa jedná vlastne len o tú vinu, že podávatelia stále tvrdia, že sú nevinní. Tak motiváciou osoby, ktorá necíti vinu, tak dlhé roky je jednoznačne nejakým spôsobom sa brániť alebo očistiť si svoje meno. To znamená, že sa o to bude pokúšať neustále. Až kým neúspeje? Až kým neúspeje, alebo kým bude žiť. A reálne vidno v tomto prípade, že tie osoby dávajú do toho strašne veľa toho svojho osobného postupu a princípu a tak ďalej. Ja mám taký pocit, že keby v priebehu tých posledných rokov sa viacej nechali viesť svojimi advokátmi, ktorí vedia zabezpečiť nejaký taký odstup od tej veci, tak možno, že už by boli úspešnejší.
je to o tom, že tá osoba, ktorá je priamo zainteresovaná, nevie získať nad konkrétnou vecou nejakým spôsobom odstup, mala by sa poradiť s advokátom v tomto prípade, keď je na tej strane toho obžalovaného, respektíve odsúdeného. A ten by mu mal vedieť poradiť, že akým spôsobom ísť. Je samozrejme, že tá matéria je rozsiahla, je to aj rokmi, objavujú sa stále nejaké nové spisy, ktoré sú rozsiahle. Takže chápem to, že keď samozrejme, že musí to byť aj niekto, kto je, poviem, dostupný k tomu, alebo má na to čas, aby si to vedel naštudovať. A vzhľadom k tomu, že sú tam roky a ešte aj veľa tých spisov. Takže ono to nie je ľahká situácia. Ak môžem, vrátim sa k tomu, čo ste spomínali. Človek bojuje za tú svoju nevinu a chce, aby sa mu dostalo toho pocitu, a bolo to nahlas povedané, že je nevinný a ženie toho človeka aj v tom prípade, ako to bolo napríklad v prípade týchto odsúdených, a to, že niekoľkokrát boli uznaní vinnými, dokonca aj v Štrasburgu, niekde počas tých dlhých rokov boli zbavení viny, bolo im ponúknuté a teda následne aj prijaté odškodné. Následne opäť boli odsúdení, dokonca s vyšším trestom. A dnes opätovne sa pokúšajú. No, pokiaľ mám informácie, tak to odškodné bolo im priznané za prieťahy vo veciach, pretože to ich súdenie, ten ich proces trval veľmi dlho. Je základné ľudské právo, aby proces skončil v primeranej lehote. A to, čo sa dialo v ich prípade, určite nebolo skončené v primeranej lehote. Je niekde daná primeraná lehota? Záleží od konkrétneho prípadu, okolností. Nikde nie je tabuľka, ktorý paragraf má akú lehotu. Kto to potom posúdi, keď je to dlho? Posúdia sa to podľa toho, že ako súd koná, či nie sú prieťahy vo veci. To znamená, ak súd koná promptne, robí úkon jeden za druhým, môže to trvať aj veľa rokov. Ak sú tam však prieťahy, že spis leží niekde v šuflíku, v skrini zavretý pol roka, potom zase ho opráši, pošle niekde list, zase leží pol roka, tak to samozrejme je neprimerané a vtedy aj Štrasburg priznáva odškodnenie. Teraz, čo sa týka však tej ich viny, ten návrh, aby mohol byť úspešný, musia mať tam ozaj také silné dôkazy, pretože to nie je také jednoduché, takýto proces, toľko rokov trvajúci, znova otvoriť. Pretože ak by mali byť úspešní v tom návrhu na obnovu, tak súd musí zrušiť ten ich odsudzujúci rozsudok a musí začať pokračovať vo veci ďalej. Čiže vrátime sa na začiatok k tomu verejnému zasadnutiu, ktoré by malo byť, aj teda bude budúci mesiac, 25. septembra. Čo konkrétne tie zúčastnené strany od toho dátumu očakávajú? Si sľubujú? Súd je povinný stanoviť verejné zasadnutie. To je vlastne trestný poriadok, káže takýto postup. Na tom verejnom zasadnutí budú mať priestor, aby lepšie vysvetlili to svoje podanie, aby ho doplnili, aby súd pochopil, o čo sa im vlastne jedná. Čiže budú mať na to priestor. Ak by boli neúspešní, potom už druhýkrát verejné zasadnutie mať nebudú. Keď budú opakovať rovnaké návrhy, už sa to bude jednať na neverejnom. To je, že podajú návrh a dostanú uznesenie, rozhodnutie, že sa návrh odmieta. Je to na Slovensku bežná prax, že dochádza k obnove po rokoch? Povedal by som, že je to bežná prax, ale tí prípady sú zriedkavé. Ako príklad by som chcel uvieť, že napríklad niekto bol odsúdený za vraždu a nakoniec sa ten človek niekde objaví. Tak to je čistý návrh na obnovu, súd zruší rozhodnutia a prejednáva tú vec ďalej. To sú veľmi zriedkavé, pretože ten súd pozná ten prípad, pozná spisy. Vlastne všetko, čo je v spise, v súdnom, aj keď nie je uvedené dôvodov rozhodnutia, všetko sa berie ako, že to pozná súd a teraz oni musia vniesť niečo nové, ktorý ten spis a prípad zvráti úplne naopak. Pretože ak znesú len pochybnosti, to je málo. Kvôli pochybnostiam žiaden súdca nezruší rozsudok a neobnoví a nezačne tú vec pojednávať znova. K tým dôkazom, ktoré sme už spomenuli, pán Šaraj, by som sa opýtala, na základe, alebo na čom bude stavať dnes tá obhajoba, keď v prípade, konkrétne prípadu Cervanová, vieme, že matka Ľudmily Cervanovej si vypýtala od polície potom v tom čase s odstupom šaty, čiže šaty už nie sú. Rovnako povraz, z ktorého by DNA mohlo byť použité, už nie je, kvôli tomu, že vtedy musel uvoľniť miesto v archíve, na čo všetko bolo vlastne v poriadku a legitímne, keďže ten proces v tom čase bol riadne uzavretý. Na čom idú stavať? Môžu?
Ja by som ešte jednu vec chcel doplniť. Ono pre sudcu je vždy jednoduché odsúdiť niekoho alebo dohodnúť dohodu o vine a treste v prípade, že ten páchateľ toho skutku sa prizná. V prípade, že sa neprizná, tam je vždy potom tá povaha toho dokazovania na tom súde, ktorý vychádza z toho spisovného materiálu a z toho priebehu toho konania na súde samotnom. A reálne, keby sme sa rozprávali dneska o nejakých dôkazoch, ja si myslím, že čo sa týka, máme nejaké technológie dneska, máme nejaký posun v DNA a tak ďalej. Môže to byť akože samotný nejaký takýto dôkaz z nejakého vedeckého poznania, ale reálne môže byť aj v dnešnej dobe, ak sa jedná o nejaký archív otvorený, nejaký zápis a tak ďalej, môže sa jednať aj o nejakú stopu, ktorá môže byť písomná. A jednoducho, ak tou stopou nejakou disponujem, tým dôkazom, tak môže ten súd uznať ten dôkaz a nemusí uznať ten dôkaz. Ten súd vždy by mal rozhodovať podľa toho, že ako ten dôkaz bol zabezpečený a potom ich zvážiť ten dôkaz v súvislosti s tými ostatnými dôkazmi, ktoré sú už k dispozícii, ktoré boli správené. Čo je problém? Viete, ono v celom tomto konaní sa javí, a tie dlhé roky sa javí to, že je až markantné o tom, ako nefungovala v tej dobe, ktorú si už nikto dneska nepamätá, lebo už máme 35 rokov po nežnej revolúcii, ako vtedy v úvodzovkách fungovala súdna, respektíve delenie moci v štáte, ako fungovalo. To znamená, že ten súd by som ja osobne si dovolil považovať za poviem tak, že sa vymykal tej povahe tej súdnej moci, tej samostatnej súdnej moci, kvôli tomu, že v tej dobe sa rozhodovalo všetko na nejakých stranických schôdzach a na nejakom najvyššom ústredí komunistickej strany Československa. A ja vidím osobne už len tu ten problém tej povahy, že teda ten súd nerozhodoval nejakým spôsobom samostatne, alebo mohla byť vôbec nejaký otáznik nad tým, že či ten súd rozhodoval len na základe dôkazov, lebo máme zásadu v trestnom zákonníku a tá sa volá in dubio pro reo a jednoducho, ak sú pochybnosti v tom konaní a v tých dôkazoch, tak sú v prospech tých páchateľov a respektíve v tých obžalovaných. A jednoducho mám ja taký pocit, že táto zásada bola nejakým spôsobom potlačená. Dôkazy versus výpovede. Keď budeme hovoriť o tom, že dnes by došlo k obnove konania a tak ďalej, posudzovali by sa dôkazy versus nejaké novoty, ktoré v prípade by teda obhajoba predložila. Ale my vieme, že mnohí z tých, ktorí vypovedali 33 krát, napríklad vypovedali stále k tej istej jednej veci. Tie výpovede sú x-krát tým pádom menené. Hovorí sa o nejakom chaose vo výpovediach. V podstate od prvopočiatku, od samotného začiatku toho vyšetrovania. Ako sa dnes postaví k tomu súd a aj obhajoba, keď sa toľkokrát s tým manipulovalo? A schválne používam toto slovo, pretože je to jeden z dôvodov, ktoré chce obhajoba uviesť, že dochádzalo k manipulácii. Obhajoba by to mala uvádzať, pretože to je jej právo a poukazovať na všetky tie okolnosti, ktoré sú v prospech obvinených, teraz momentálne odsúdených už. Ale súdy to väčšinou hodnotia tak, že keď niekto je vypočúvaný viackrát s odstupom dlhšieho času, nikto nevypovedá jednotne. To sa mení, spomína sa podobne, práve naopak. Jednotná výpoveď, viackrát urobená s odstupom času, vzbudzuje pochybnosti, či ten dotyčný nebol naučený tú výpoveď, či rozprával to, čo vnímal svojimi zmyslami v čase skutku. Takže by som povedal, že takéto menenie, respektíve pochybnosti a rozpory vo výpovediach s odstupom dlhšieho času sú na súdoch dosť bežné, lebo každý si to spomína nejak inak, pamätá si na niečom, do toho skočí. Čiže toto súdy nebudú, podľa môjho názoru, akceptovať v prospech odsúdených. Tak ľudsky opýtam, spomína sa teda, že vypovedali
pod nátlakom. Skôr taká súkromná otázka. Aký ten nátlak musí byť? Čo to musí byť, aby ste sa priznali k tomu, že ste niekomu zobrali život? Tak ono, ešte raz hovorím, že v tú dobu si nevieme predstaviť. Dneska aj by som neprijal tú dobu predstaviť si dnešnej mladej generácii, tú dobu toho socializmu a jednoducho toho, keď tie orgány vyšetrovacie, niektoré, nehovorím všetky, niektoré, boli vysoko nad postavením zákona. Dneska máte lehoty, dneska sú advokátmi strážené najmä lehoty pri zadržaní osoby, pri vzatí do väzby a tak ďalej. V tej dobe tie lehoty neznamenali nič, boli na papieri napísané a jednoducho mohla sa stratiť osoba na niekoľko dní a niekde sa objaviť. Mohla byť v rukách vyšetrovateľov štátnej bezpečnosti a jednoducho tam im tieto lehoty nič nerobili. Tá osoba sa často nechodila sťažovať, respektíve keď sa sťažovala, ďalej bola perzekuovaná, mohli byť perzekuovaní ona, mohli byť perzekuovaní rodinní príslušníci. Takže nevieme si, našťastie si nevieme predstaviť tú dobu. Istotne, že tie orgány výkonnej moci, teda respektíve tie policajné orgány, hlavne orgány štátnej bezpečnosti zneužívali svoje postavenie v štáte. Také markantné môže byť kľudne, keď si pamätáte sviečkovú manifestáciu a tak ďalej, že boli použité vždy donúcovacie prostriedky a jednoducho tí ľudia boli braní do takéhoto slávneho Antona naložení a potom boli v rukách tých vyšetrovateľov. Našťastie dneska táto doba je iná. Reálne tie práva tá osoba podozrivá, alebo aj každá táto, ktorá sa zúčastní toho konania, má, sú veľmi prísne strážené lehoty. Keď dojde k pochybeniu pri nejakej predĺžení nejakej lehoty, tak súd sa hneď rozhodne v prospech tej osoby. A respektíve vieme, dneska máme žaloby, keď si osoby pýtajú odškodnenie od štátu v prípade nezákonnej väzby a tak ďalej. Takže dneska už sme našťastie za tým, ale buďme rádi, že sme za tým a že sa také veci dneska nedejú. A myslíte si tým pádom, ak to tak môžem zhrnúť, ak som vás dobre počúvala, že celý ten prípad sa môže tak dlho ťahať s ohľadom na režim vtedajší? Podľa môjho názoru ja som k tomuto skeptický, viac skeptickejší, pretože títo odsúdení sa politicky neexponovali, aspoň nemáme informácie. Ak by boli politicky exponovaní, určite tá obnova by bola dávno povolená a dávno by sa ten prípad rozhodoval objektívnejšie, ale oni neboli exponovaní a aj v tom prípade vražda bola vražda, čiže toto nehrá nejak tak výrazne v tejto chvíli pre nich. A tým, že vnesú pochybnosti do tohto prípadu, keď vznesú len pochybnosti, tak to návrh na obnovu im nepostačí. Tam musí byť skutočne taký, aby boli úspešní, vážny, relevantný dôkaz, ktorý súd nemal k dispozícii. Dokonca napríklad oni ho mohli mať k dispozícii odsúdení a vyťahnú ho až teraz. To je v poriadku. Ale súd ho nikde nesmie mať v tých spisoch tam niekde zakotvený. A potom porovnávať, či toto nové spôsobuje taký zvrat, že by som rozhodol naopak, čiže neuznal vinu, alebo toto nové je len jedno z ďalších pochybností a aj tak už sme rozhodli, ako sme rozhodli. Ale hovorím, to my v tejto chvíli nepredbehneme. Na to máme súdy, aby súdy o tomto rozhodovali, ktoré poznajú detailne spis, aj všetky tie dôkazy a hlavne aj to, akým spôsobom ich budú produkovať a prejednávať na tom verejnom zasadnutí. Môže dôjsť, alebo dochádza, je to v praxi tak, že aj po toľkých rokoch, že by bola rekonštrukcia toho samotného prípadu? V tomto prípade je to 47 rokov. No, nemyslím si dneska, že by sme sa o tom rozprávali, že by súd stanovil, že poďme robiť rekonštrukciu a miesto činu kvôli tomu, že respektíve miesto nájdenia tej poškodenej. Kvôli tomu, že tie miesta už sú zmenené historicky, už ten rast toho miesta není. A využívajú sa ale na súde konfrontácia, výpoveď z očí v oči, svedkovi a tak ďalej. Ale hovoríme stále, skôr si myslím, že sa musí jednať o nejakú formálnu stránku
nejaké formálne pochybenie a dostatočný nejaký dôkaz tohoto pochybenia v tom procese, respektíve neviem si ani ja predstaviť, že na základe čoho by ten súd rozhodol v prospech tých odsúdených, ale ako je to možné, záleží na tom, že ako sú na to nachystaní, aký je rozsah toho ich podania a ako je kvalitne to podanie spravené. Nitrania už v minulosti raz neúspeli na Európskom súde pre ľudské práva. Nakoľko môže zavážiť tento fakt teraz a v prípade, že k tej obnove nedôjde, aké sú potom ich ďalšie možnosti alebo aké kroky by mohli podstúpiť? Ďalšie možnosti, ak by nemali povolenú obnovu, tak sú k tomu, že môžu zberať nové dôkazy a znova sa pokúšať o rozhodnutie, pretože ak budú uvádzať stále to isté, už to je len neverejné zasadnutie. Čiže vlastne to je ústavné právo sa domáhať. Netvrdím, že všetky rozhodnutia, ktoré sú, že nemohlo dojsť justičnému omelu. Stane sa niekedy, stáva sa. Všade sú ľudia, všade sa robia chyby. Otázka len, že či budú mať také dôkazy, ktoré zvrátia tento celý doterajší spis a proces. To je v tejto chvíli v obnove podstatné a hlavne na toto bude ten súd prizerať a uvidíme. Ja by som ešte doplnil k tým politicky exponovaným osobám. Ono to bol problém v tom, že to boli všetko mladí ľudia, vysokoškoláci, čiže neboli politicky exponovaní. Možno ten rodinný background. Rodinný background, ale ono je to o tom, že nechceli by nikto v koži, v prípade, že sa cítia nevinní, že nespáchali skutok, nechceli by nikto v tej koži a týchto ľudí kvôli tomu, že to musí byť veľmi, veľmi veľká krivota voči týmto osobám a hlavne tie osoby s tým žili celý život. Takže oni majú motív na to, aby sa tomu venovali a reálne, ale hovorím, že je lepšie, ak tie svoje poznatky odovzdajú nejakému právnu zastupcovi, nejakému advokátovi, ktorý vlastne zabezpečí to, aby to bolo kvalitne podané na ten súd. Lebo ona tá osobná, tá zainteresovanosť tej veci je niekedy na príťaž. Posledná otázka na vás oboch. Zastupovali by ste klienta v takomto prípade po toľkých rokoch? V podstate zákon advokácii, pokiaľ advokát má čas, mu nedovoluje nezastupovať. Čiže je to prípad ako každý iný. Pokiaľ advokát má časový priestor, nemá právo odmietnúť takéto zastúpenie. Nemá právo. Čiže... A skôr taký osobný postoj, keď vidíte... Všetko by záležalo od toho, ako by som povedal, že s čím ten klient príde, s akými dôkazmi. Pretože ak by ten klient doniesol, že stále hovorí o tom istom, len z inej strany, že vlastne len bude vzbudzovať pochybnosti, tak by som sa mu snažil vysvetliť, že niekto neotvára, lebo ešte viac to bude drásať, psychicky ničiť a tak ďalej. Ale keby fakt priniesol niečo, čo by som videl, že by mohlo byť relevantné, tak bola by to výzva. Pán Šaraj? Viete, ono je to zložité, lebo takýchto prípadov, kde sa kriví tá moc, kde tá moc zneužíva svoje postavenie viacej v našom štáte a my jednoducho vieme historicky, že toto je jeden z takých prípadov, kde nejaký orgán štátu zasiahol do tých vyšetrovacích zložiek. Však vieme v tomto prípade, že reálne prišla vyšetrovací orgán, ktorý nebol miestne vecne príslušný, prevzal spisy. Vieme napríklad pri vražde Roberta Remiáša, že respektíve pri únose Kováča mladšieho, že niekto, minister kopol do gúľ niekoho a dostal pusu na čelo. A jednoducho vidíme, že vždy, keď takýmto spôsobom prichádza k tej manipulácii s dôkazmi odňatiu spisu zákonnému vyšetrovateľovi, zákonnému prokurátorovi, tak začína vždy problém. A toto už je niečo, čo už rozpráva o tom, že nie je to asi všetko v poriadku, ale reálne musí to byť odôvodnené, to podanie. V každom prípade uvidíme, ako to v septembri a či bude pokračovať. Ja ďakujem mojim dnešným hosťom za to, že prišli. Advokátovi Jurajovi Bizoňovi ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. A rovnako doktorovi Juliusovi Šárajovi ďakujem veľmi pekne aj vám. Ďakujem za pozvanie. V prípade Cervanova môžeme s istotou hovoriť len o tom, že s odstupom rokov a odvtedy ich prešlo 47, je šanca na dokázanie pravdy ktorejkoľvek strany vysokou ambíciou. No rovnako môžeme súhlasiť s tým, že na pravdu nie je nikdy neskoro. Dovidenia na budúce.